Rozhýbte vaše podnikanie s prémiovými, renovovanými notebookmi a počítačmi. 50% úspora financií, minimálne dvojročná záruka, predajné miesta po celom Slovensku. Dôverujú nám už tisíce firiem a živnostníkov. Pridajte sa k nám aj vy. techsavers.sk/biznis. Firma Avemoto sa zaoberá nákladnou dopravou a zasielateľstvom. To znamená, že naše zásielky doručujeme pre zákazníkov v rámci Európy a Slovenska. Taktiež vlastníme autorizovaný servis značky MAN, kde opravujeme vozidla týchto značiek. Disponujeme aj umývarkou nákladných vozidiel a autobusov, takže keď chcete umyť vozidlo, ste na správnom mieste. Po firme máme do 70 zamestnancov a z toho 20 zamestnancov využíva techniku od firmy TechSavers. Notebooky a počítače nakupujeme z dôvodu finančnej úspory a šetreniu životného prostredia. Firma TVD sa venuje veľkoobchodu nábytkárskeho sortimentu v rámci krajín V4, čiže Poľsko, Maďarsko, Slovensko a Česká republika. Celkovo vo firme máme cca 80 zariadení. Na spolupráci s firmou TechSavers sa nám páči práve kombinácia dobrej ceny, výborného servisu, to, že dávame ďalší život zariadeniam. V neposlednej rade aj to, že je to lokálna firma. Vertichill sa venuje komplexnej starostlivosti o gastrozákazníkov. Momentálne ich máme v portfóliu nejakých 200. Medzi nimi sú aj hotely, aj kaviarne, aj reštaurácie a zastrešujeme od praženej kávy až po komplexnú technológiu. A prečo som sa rozhodol spolupracovať s firmou TechSavers? Pre dve veci. Prvá je tá, že tiež idú cestou eko, ako my, ako napríklad pri našich obaloch, ktoré sme vytvorili, recyklovateľné, a ich myšlienka sa mi tiež páči, že renovujú a recyklujú staré notebooky na nové. Tým pádom šetríme trošku prírodu spoločne. Tieto renovované notebooky od firmy TechSavers používame v podstate skoro pri každom stretnutí a je to už 8 rokov, odkedy sme založili firmu a v podstate nikto neregistruje, že to je nejaký použitý notebook. Je to úplne plnohodnotný výkonný notebook a čo je pre mňa dôležité, tak vlastne cena výkon je tam zachovaná, čo je vynikajúce. Že šetríme náklady aj pre našu firmu.